Krásny sen malej Lilky pre sestry, ktoré ju vychovávajú. No malú vlastne dobili. A mala napísala SMS-ku pomoc. Z tebe sa stala mama svojich súrodencov. Áno. A Lilkino veľké vyznanie. Veľmi si vážim to, čo pre mňa robíte. A chcela by som naďalej u vás zostať, keď sa to dá. A tentokrát v akcii pomoci Richard Sulík. No, všetko je hotové? Ja som vás tiež mal zaradeného za takého kaviarenského povalača. V 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.